Kravičko, najdi mi holku, je mi 16, mám 67 cm dole, mám 10 cm postava průměrná. Ak by si pridal ešte k tomu tam dole plus 6, tak možno sa pokúsim. Hodíš mi to, prosím. Hej. Ďakujem, ďakujem. Sorry, kámo, to moc žen nevyhľadáva také centimetre, no. Opening window. Úprimne povedané, chápeš, ja? Poď, Martin, poď. Nikto tu není, to je naše. What? Low 10 HP, lower. One low HP, one. Okay. To čo som ti spravil? Ide so mnou. Dáme no. Prosím. Idem s Kristalom a s Mišom a Veragom na auto. Fakt? Ty kokos. Máme spolu pivo na hoteli. S Mišom Everidžom? Tam bolo, ako by to stále. Ten by už sa natrval. Ľubíš švátača? Myslíš, že sa necháš švátať? Odo mňa ako je. Tam mu nejaký problém. No, Niky, my to tu zase ťaháme, kapieš? Chlapov tu ťaháme. My sme aké dobré. Momentálne mám lepší štart. Ty hajzel posr... On mi dá diglom z toho z troch a ja bu... Som, že neber drogy, keď toto sa deje proste. Chce Bčko rašnúť. Našupí to rašnúť, rozumie. Čaňo, kúkaj, pôjdeme do kríža, poď. Teda do cruiseru. Čo do kríža chceš asi sexovať? Nie, Šado, to fakt nechce. Ti chýba sex, jo? Čo je teba? Tak mi hovorí do kríža, ideme na to. Však akože na crosshair, Šaňo. Ale do kríža sa honí a také veci, než ne. Tak to ja neviem, to ja som žena Edulonga. Alebo to by mi to... Edulona. Edulona. Šaňo, nie sú tam? Tam je ešte jeden potom. Ne. Ne, daj. A čo nikto vedel tam? Kámoši mi dojdu. Ja, ideš party, hardy? No. Party, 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 party. Keby si napísal skôr, tak aj teba poznám, vieš, ale... Ja nie, chodím na party. A keď chcem chytať cecky, tak si chytím svoje. On tu je zase ten kokon, ktorý spamuje. Ale veď on už je... Slang down smoke. Asi vyšli longa. Kada myslím? Ja som na midu, som si šiel prodať. Deploying flashbang. Longa out. It's A. Kaž mi shorta? Na. DOP! Kde? Na shorte jeden. Devoo! Trvý buzerám tady u týbu. Betmě, vole. Eba flash, to je malé? Nejdem tam ja pušovať, mi ty niečo hovedal, že som pušila, to je rakovina. Kvára, pojdu A. Zapali mi. Od dvera, stále, no. Nemá, kde sa. Dva. Tam bol. Dvere. Na, na, na. Pekný krabúčka. Ďakujem, ďakujem. Nechceš mi dať ten kalaš, lebo ma si to si nejde. Niečo by sa nejde. Shot. Ale tak on neřekne info, bičo! Ale tak halo. Ja ti help. Mid vyšiel. To bol bot, že? Ja ho zabil bot! Bol by sa im jasno stalo, ale... Poď, Grinch, ja som chápeš, kde schodí.
Ja si tu púšťam hudbu, ani vy chýšte, čo sa traja. Traja sú tam. Za... Ty green? Bože, na svete pozor. No, to no. A ešte, ja ešte som rával, že ty si CT hrač. Nie. Zapínal si si hudbu. Dostane hit, kto dostane hit? Ja. Kam jsem dostal takovou čočku? Na zkušenosti. Čem? Hej, ta webka je vypíčená už s prepáčením. Kurva. Já nevím, co se v té webce stalo, ale furt mi padá. Vidíte to? Takto. Let's get this done. A co se vám nepáčí, moja polka hlavy, alebo čo? Ľudia. Meniny. Já mám meniny, kamo. Meniny má, meniny. Pravím do Maďarska, ty si trzí nejak, nie? Akože, halo. Gamesku, prosím. Ja ale nemusieť by mať. Dvere. Eders, Neyman. Nice. Ešte tam je ďalší v tých dverách. Není. Amen. Je tam jeden. Aha. Amen. To si úplne dokurvila. Nevedia, že tebe stále nie sú sprostí. Vedia. Vidíš? Poď. Poď. Nie. Dva náboje. Ja viem. Kepo! Halo! Kepo teraz si... Vác! Wow! Máš highlight, kamarát. Kepo! To bude smoky Ačko, ja to cítim. Ej, smoke smevy. A? Ej, smoke smevy. A? Auč! Ja, to si robíš srandu! Kore, láska. Bomba. Ešte jeden peklo a bomba drobu pekla. Ja som vyskočil... Asi bude tichá domácnosť, no. A niekoho sem videl. Takže dobijete. Konečne mám rest v hore! Čo, kravička? Kurva, kurva. Minus je headshot. Zabil som ho, neviem, v plente bude asi. V plente ešte jeden. Ešte další do píč! Už tam je skurvený predátor, tam je dôle. Dále. Under window. Underpass, with dope. Help! Smogujem kino. Čas, Adam. Je. Ty, peklo. Jeden Adam, jeden Tetris. Zoomnem ten Tetris. Ten je to minus Tetris. Jeden pod kinom. Pozorám, je to vidieť. To nebol môj smog. Neviem, bol za domu. Išiel do bedomu, hej. Tak ja utekám. Michal, to bol tvoj smog, čo klameš? Čak nevidíš ten dekal? Ty dekal smog nebo nie? To ale nie je náš smog už. Daj vám frak. Kto ma zabil? Čak ty. Boha! Ale dobre, ale aspoň... Podľa mňa je však tak. No, tak dávam ti tam inve. To čo bolo, už dýcháš takto predčasne? Ježe, sme sa ani nemilovali. Kravičko, pozri si na môj stream, mám novú webku a som sa ohovoril. Ja som ju videla. No ja pekný, som. Ten krvý pod očami sú bomba, že? Môže byť? Nechcem podpovedať. Ale vieš čo je haus? Z výletu, dal som si piškotu. Ježe, bagetu povieš, vieš? Piškotu, bagetu je pre deti. Piškota je pre... Pravdistov. Ne, Gringer, vieš o tom, že Vojtom má narodeniny dneska? Zaspievame mu niečo? Dobre, tak ideme spolu, hej, dáme mu mnoga leta, hej, živio. Mnoga leta! Mnoga leta! Živio! To čo je? Živio! Živio!
Prepáčuj to. Já jsem takzvaný Scream Dead Growler. Growling. To jsem myslela, že... Mamička prechádza s dětskom okolo mňa. Legíny. Zase zaostril jsem zrak na ten zadok. No už jsem to máte piatého. Počkaj, Evka, poviem ti príhodu. Pardon, áno. Fajčím, nie, a už som mal na konci cigaretu, nie? A už fajčím, ťahám, dúcham. A zrazu mamička v krásnych legínoch s deckom a zadok popičí, vieš, luxusný, jak ty. A proste už som zaostril ten, vieš, zrak môj. Ostrý zrak a kokot, keď, vieš. A už tak čumím si a ťahám si tú cigu a zrazu som zistil, že fajčím filter, ty kokot. Mňa tam zarazilo to, že tá mamička bola v legínoch s deckom v legínoch. To nie. Nechápeš. Ona mala legíny, ale bola s deckom. Jau, Markus Marko. Jau. Jau. Ja. Produkcia Zelený. Jau. Produkcia Zelený, chápeš? Ja. Jau.